Zistil som, že tí ľudia, keď kráčam po ulici, 7 rokov som hlasom verejnoprávnej televízie a nikto ma nespozná. Nikto. Rozumiete? Akože iní idú po ulici, ja neviem, Studenko a tá všetci vedia, kto to je, nie? A mňa nikto nespoznal. Som si tak povedal v duchu, že dôležité je, aby ťa bolo vidieť, nie? Lebo je dôležité, aby si bol napríklad na sociálnych sieťach. Za tými celebritami ľudia chodia a hovoria, môžem si spraviť fotku. Nie? A ja som to taktiež začal robiť. Začal som chodiť za ľuďmi na ulici a som sa spýtal, môžem si spraviť fotku? A oni tak na mňa pozerali, že čože? A ja som vtedy povedal, len tak, vo dvojke. A oni pozerali stále a si spravili so mnou fotku a už taký hľúčik začal, lebo keď s niekým sa takto fotí, tak príde aj druhý, aj tretí, že ja sa odfotím, však čo, nie? Vyskúšam, nepoznám, ale možno je. Potom všetci stali o podiel a googlili, že kto to je, kto to je. A ja som taký šťastný, som si myslel, že oni to už vešajú na sociálne siete, že odfotil som sa s hlasom dvojky. Hej, a tak, a nie, oni to mazali. To nič, no ale tak nedospel som do takého štadia, jak niektorí sa dospeli, ktorí sú sami sebe hviezdou aj fanúšik. Viete, ktorí sú? To je sám sebe, čo si robí selfie. On si sám seba odfotí, aj si zavesí, aj lajkne, aj komentuje. A nie, že dá smajlíka, ale srdiečko. Bo sa ľúbim. Som chcel preraziť teda do toho show biznisu, všelijakým spôsobom. Napríklad športovci tiež patria do show biznisu, ale mi to tak nevyšlo veľmi, lebo síce tetováčky som si dal. Normálne tetováčky stoja strašne veľa, tak ja som si dal len také, jak som našiel doma. No čo? Na krku My Little Pony nevyzerá zle. Trošku som bol z Hello Kitty na predlakti nespokojný.